Objavil som 5 tajných rituálov vo Still a Brainrot, ktoré nepoznáte. Keď chcete vyhrať tohto secreta, napíšte komentár so svojím Roblox menom. V ďalšom videu bude výherca. Za 1000 odberateľov urobím giveaway o Diamond La Grande Combinaciones. No, takže ideme skúsiť prvý rituál, ktorý ste videli na videu. No takže, nejak tak to bolo. A chvíľka pravdy. Tento rituál je fake, nefunguje. No, takže ideme druhý rituál na Mali by sme z neho získať tu na Strawberry Elefanta OG. Keď to bude fungovať, tak je to podľa mňa jeden z najlepších glitchov v celej hre. Videli ste video, tam to vraj fungovalo, no takže môžeme to skúsiť. Už sme pripravení. Takže tak. A tento rituál je tiež fake, takže neverte rituálom na Strawberry Elefantov. Ideme skúsiť teraz ďalší rituál so zbombardílom krokodílom. Podľa mňa tento rituál bude fungovať. A keď hej, tak to je podľa mňa dosť dobré, lebo so mytikou viete mať Brainrot Goda, čo Brainrot God už je celkom dobre. No takže idem si po bombardíla a môžeme to skúsiť, keď to bude fungovať, tak jak hovorím, je to podľa mňa jeden z najľahších Brainrot Godov zo celej hry. Lebo iba 3 bombardíloch vám treba, čo je dosť málo na to, že dostanete Brainrot Goda. Čo už teraz nie je až také dobré. A počkať, to čo sa deje? Ono to funguje asi, alebo čo sa deje, ja nič nedržím na klávesnici. Oni zlietli a... Ono to funguje. Los Crocodilitos. Tak to je mega dobre podľa mňa. Akože mať Brainrot Goda so mytikou je podľa mňa dosť dobré. Dúfam, že budú mať ešte tú mutáciu. Keď nie, tak akože v pohode, ale keď teraz tú hru hráte napríklad prvýkrát, alebo dačo, no tak a máte 3 bombardíloch, určite to s kamarátmi skúsite, lebo to je dosť dobré, jak získať Brainrot Goda. Ideme skúsiť ďalší rituál, kde by sme mali získať jedného z najlepších Brainrotov, druhého najlepšieho v celej hre, aspoň takto píše v indexu. Mali by sme si zobrať tu na tak tohto Brainrota a Nubiny Pizzoniny. Videli ste video, jak by sa to malo robiť? Malo by to byť tak, že ja skočím na Nubiny Pizzoniny s týmto petom a mal by sa spawnúť Dragon Cannelloni, no ale... tak môžeme to skúsiť. A chvíľka pravdy. A nefunguje to. Viem, že na videu mali s mutáciou lava, ale väčšinou rituály je jedno, akú máte mutáciu, takže aj keby mali lava, tak to nefunguje. Teraz ideme skúsiť rituál na Matea. Keď to bude fungovať, tak je to podľa mňa dosť dobrý rituál na celkom ľahkého sekreta. Akože podľa mňa dosť dobré, ale neviem, či to bude fungovať, keď hej, to je podľa mňa dosť dobré, jak už som hovoril. Tak my sme tu preto, aby sme to otestovali. Joj.
Je to dosť ťažké spraviť. A... Počkaj, čo sa deje? Čo sa deje? Tento rituál fakt funguje. A dobre, takže vyrastol tu nejaký strom. Sú tu nejaké blesky. A čo sa tu robí? Los Mateos. Los Mateos! Fakt to funguje. To som nečakal. Come on. To je mega good. Takže keby ste chceli na budúce, napríklad, alebo akože keby ste chceli nejakého ľahkého sekreta, tak si získajte 3 Mateoch a budete mať dosť ľahkého sekreta. Vidíte, že zarába 1 000 000 za sekundu plus minus, ale má tú mutáciu, čo tu na klobúčik nám to dalo. Ale podľa mňa je to aj tak dosť dobre na to, či to je secret zo zbriny od Godo. Ak sa vám video páčilo, budem rád za odber a like. Nezabudnite napísať komentár so svojím Roblox menom, keď chcete vyhrať tohto secreta. A za 1000 odoberateľov budem robiť súťaž o Diamond La Grande Combinaciones. Uvidíme sa u ďalšieho videa.